Zdravia vás The Brothers a ukážeme si experiment. Kola plus mentosky. Už sme jednu kolu vyhodili do vzduchu. Vidíte ho? Ideme na to. Ako krásne môžete vidieť, dobre, nemusíš všetko komentovať. Ideme robiť experiment. Otvoríme kolu. Troška sa z nej napí. Ale rýchlo, lebo ti to vyfučí. Aha! Super! Nestihol som to zavrieť, ako ste uvideli. Na druhej kole sa to pokúsim zavrieť. Môžem to skúsiť ja? Nie. Dobre. Pretože to je môj experiment. Dobre. Tak, poďme na to. Druhé video budeš uvádzať ty. Hej. Ešte tu máme čosi peňazí. Môžeme ešte? Prepáčte, že je veľmi škaredá kvalita a nenatáčame to na mobile, pretože kamera sa nám nejako pokazila. Na inom zariadení sa nám to pokazila tá kamera, tak to tak nenatáčame. A teraz sa pekne pozrime. Rýchlo! Á, dobrý nápad! A za chvíľu to otvoríme. Ach, nie. Ocino je tu. Rýchlo, končíme.